Čaute, vítam vás pri štvrtom dieli môjho fitness receptára. Keďže sa blíži Veľká noc, tak som si pre vás na teraz pripravil recept s touto tematikou a tým bude syrová rolada. Tak poďte sa pozrieť na ingrediencie, čo budeme potrebovať. Bude to olomoucké syrešky, 4 kusy po 100 gramov, šunka 300 gramov, nejaká kvalitná, nízkotučná, kotič syr 400 gramov, tak aby nebol riedky, ale skôr hustý. 3 celé vajíčka, dosť pažitky čerstvej, to oveľa lepšie chutí, a trochu soli na dochutenie. Takže začneme so sýrom. Ten si musíme roztopiť. Pokúsim sa ho roztopiť v rúre. Porozkladám ho na plech a budem čakať, čo sa stane. Tak syry som si už porozkladal, dal som to na pekač, na ten som dal silikónovú podložku a na ten ešte alobal. Dúfam, že to vyjde, robím to prvýkrát, takže hodím to do rúry 100 až 120 stupňov, len kým sa to roztečie, možno 10 minút. Kým sa nám to spraví, tak si spravíme plnku. Polovicu z tej šunky, zhruba 150 gramov, si narežeme na malé kúsky. Ďalej pridáme tam kotič syr. Narežeme na drobné kúsky vajíčka. Tak a ešte teraz pažitku. Pekne čerstvú, teraz otrhnutú. Na záver trošku len soli, lebo tie olomoucké syrečky sú strašne slané. A teraz to poriadne premiešame, dôkladne. Tak a plnka je hotová. Už len počkám, kým sa roztopia tie syry. Tak na 100 stupňoch sa s tým nedialo nič. Hodil som to na 150 a za 10 minút sa to už pekne roztopilo. Že to treba ešte trochu roztiahnuť po celom plechu, skúsim to nejak. Alebo nie. Ak nie, no. Trochu to stvrdlo, tak teraz počkám, kým to úplne zatuhne, nech sa to dá odlepiť. Dúfam, že sa to bude dať. A potom pokračujeme. Tak, keď syry vychladli, tak sa pekne dali odlepiť od toho alobalu. A vzniklo nám také cestičko syrové. Teraz na to naukladám šunku. Tak, a keď už mám naukladanú šunku, tak tam dám len tú plnku. Pekne rozotriem po celom povrchu a zrolujem. Tak a teraz sa to pokúsim zrolovať. No, asi som tam dal veľa tej plnky. Bude to riadna roláda. Tak a teraz to celé nechám zase stuhnúť v chladničke. A môžete to použiť na Veľkú noc ako
takú light variantu. Bez zbytočného tuku, zo syru, zo šunky, zo všetko je tam bez tuku, takého nepotrebného. Nutričné hodnoty toho celého je 220 g bielkovin, 17 g sacharidov a 29 g tuku. Tak nech vám chutí, prajem vám príjemné prežitie veľkonočných sviatkov a vidíme sa na budúce. Ahoj.